Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview a v dnešním díle speciální host ze Slovenska, Denis Poláš. Čau, Denis. Čau, čau. Tak Denis, ale na začátek, kolik je ti let, jakou jezdíš Kubaturu? Mám 27 rokov a jezdím MX2. 27, já jsem ti typoval míň, že jezdíš ty MX2, cože jezdíš MX2 a nejezdíš třeba MX1 v tomhle věku. Chcel som práve prejsť aj na väčšiu kategóriu, ale jak som bol, minulý rok som mal zranenie a operácie kolena, tá operáciu, tak vlastne som vedel, že nebudem mať vôbec najazdené, tak som zostal v tých MX2, ale aj viac ma bavia tie 250-ky, jak tam stále môžeš dávať ten plyn a tie 4 páde štýl, ako aj som trénoval na 450-ke, ale sa mi nepáči ten štýl taký, tie veľké rýchlosti a nechávaš to letieť, že ma bavia skôr tie menšie obsahy, ako 250-ka a na trénovanie mám 350-ku. Jelikož ten seniorský mistrák vlastne tady není omezený věkově, tak máš v plánu spíš sa držet v týhle kategórii, nebo by si chtěl někdy jako jít vejš? Uvidíme. Jako, ta 4 pade mi nejako až tak nechutí, ale lebo kvôli tým tvrdkám, jak sú cez leto, tak ma to nejde až tak nebaví, ale skôr by som premýšľal, že na tú 350-ku a že by som išiel tie MX jednotky na nej. Jo, a tam by si zase strácel trošku výkonové, nebo? Hej, trochu áno. OK, OK. A ja to vemu teda pořádne od začátku, tak jak je to zvykem u MX interview. Jak si sa dostal k motokrosu, kdo ťa k tomu přived a kolik ti bolo let? No, privedol ma k tomu otec, on chcel vždy závodiť, ale nemal na to nejaké podmienky, tak potom pritiahol k tomu mňa a to mi bolo tak 4 roky, keď som sa začal voziť na motorky a potom v 5 som začal závodiť. A potom, jak prišli, najskôr, že ma to vraj ma to až tak nebavilo do začiatku, ale potom, jak som začal závodiť a prvé úspechy prišli, tak potom to vyšlo samé. A když to vemeš takhle s odstupem času a podíváš se vlastně na tu dnešní dobu, myslíš si, že 4 roky na start jako v motokrosu nebo dejme tomu ježdění na motorce je brzo, nebo je to akorát? Nevím právě, že. Jako, myslím si, že keď napríklad na tých PVčkách, 50-kách, na takých, keď sa začne nejaký mladý chalán voziť v tých 4-5 rokoch, tak si myslím, že to je OK. Jakom to závodne nie je také ešte zaujímavé v tých 5 rokoch. Ale myslím, že to je v pohode. Jo, takže spíš nějaký taký tréninky, jako by hej, hej. Stáváš, nebo tak, jo, jasně. A právě jako s těma dětma, že je to takový, že každý říká něco, tak mě zajímá vždycky názor nějakého člověka kolem 30 třeba, jako seš ty, tak jak to máš. Protože každý začínal jako ve 4 a jsou jako dobrý závodníci dneska, tak možná to i něco do sebe má. Každopádně, když jsi začal vlastně ve 4 letech, tak ty stopoval jak, nebo s rodičema, vlastně, že jsi začal nějakýma závodama, nebo to byly právě ty tréninky jenom? No, začal jsem se vozit iba v okolí, potom jsme přišli na nějaké prvé závody, že som ešte ani nevedel, teda nevedeli naši ani čo sa ani kde závodí, lebo nikto dovtedy nezávodil, tak som išiel najskôr, viem, že v Žiline som išiel, to je asi hodinku od nás, tak tam som išiel, tuším, prvé závody a postupne sme chodili tie okolité závody a potom vlastne sme sa dozvedeli, že sa jazdia nejaké majstráky, potom chodili tie majstráky, potom som vedel, že niektorí jazdci chodia do Čiech, tak do Čiech sme začali jazdiť. A až potom asi to bola 85-ka tie posledné roky, som začal jazdiť aj niektoré Európy, aj Adaky vlastne. Ty si zmínil, že vlastne rodiče nebo také niekto z okolí nezávodil pořádne, tak jak ste sa k tomu dostali ako celkově tá rodina? Byl niekto nadšený ako divák nebo? No, otec bol hlavne, že on chodil sa pozerať na závody a proste ho to bavilo, tak potom to preniesol na mňa. A když si vlastne začal jazdiť tie první závody, tak kdy prišiel nejaký tvoj první úspech, kdy si řekl, že by to mělo nejakú cenu? Ja práve som mal, neviem, či nebola taká konkurencia vtedy, alebo čo, ale ako dosť skoro som mal prvé úspechy. Neviem, či nebolo to asi, ja som 5 začal a tak 6-7 som bol už aj vicemajster, tuším, alebo z tých 50-kách. A po tých 65-kách tam byli nejaké úspechy a proste už sa to rozbiehalo pomaly. Ty zmiňuješ i tú konkurenciu. Vlastne mi príde, že tá konkurencia, neviem, jak to bolo dřív, jestli bys to mohl srovnať, ale teďka, když sa jde mistrák vlastne na Slovensku, tak mi príde, že tam jako těch Slováků jako moc není. Známe Joštika, tebe, ale ty ostatní sú spíš, co si tam jezdí na tom svým písečku a nejedou dál. No presne, teraz ako na Slovensku to mi príde, že je to dosť slabé. Kedysi nás tam bývalo, že vlastne všetci, čo teraz ešte závodíme, tak sme aj jazdili spolu. Ešte vlastne od Repčaka jazdil brat, tak s ním som veľa jazdil. A ako aj, nás, aj tu v Čechách mi prišlo, že kedysi tu bývalo dve skupiny a pomaly, neviem, 60, neviem koľko jazdcov. A že to ako, teraz to je slabšie, no. Tomto. A vlastne, když si byl malej, tak byli plní tie rošte, nebo už to bolo v tej dobe? Jako boli, neboli úplne plné, jak tu v Čechách, ale bývalo nás, ja neviem, tak... Myslím, že tak 15-20 možno vás bývalo niektorých tých 65-85-kách. A čo myslíš třeba, že to bolo, myslíš, že tá motokrosová kultúra třeba celkově ako na Slovensku je trošku slabší než třeba v Čechách?
No, ako u nás to je o dosť slabšie, si myslím. A hlavne aj tí majstráky teraz, vlastne teraz sú u nás iba 4 majstráky a to vlastne ani nevedeli, kde ten štvrtý dajú, tak dali ešte jedenkrát sa pôjdu veľké uherce. Tak postupne to nejako upadá na Slovensku, mi príde. A tie hobby cupy tam sa zúčastňuje dosť ľudí teda asi? No ako tých hobby cupov, hej, ale tiež tých hobby cupov kedysi bývalo, že bol slovenský pohár, potom všelijaké ostatné závody, bol tam Žubor Cup a také podobné a proste to tiež už je skoro minimum. Jo, jo. No a sa dostaneme, nebo když sa vrátime zpátky k tobie a nejaký ty 85-ky, kdy už si měl nejaký ty úspěchy, byl si více mistr, tak jezdil si vlastně jenom tam u vás, nebo si zmiňoval, že jste pak zkoušel nějakou Evropu, to už bylo na těch 85-kách? Ano, to už bylo na 85-kách, hej. Najskôr jsme jezdili vlastně ty 50-ky, jsem jezdil iba doma. A potom ty 65-ky, vím, že jsme začali chodit aj do Čech. A až ty 85-ky jsme ještě na nějaké větší závody. Ale to tiež iba tie posledné roky, tuším, to byla posledná a předposledná sezóna, že jsme išli Evropu a tak, hej. No, jak se ti vedlo na těchto závodech a kdo tam byl za tvý soupeře třeba? No na tých sa mi viedlo dobre, tam sme boli, tedy som vlastne nevedel, že také niekde niečo jezdí, vlastne ja keď som išiel 85-ky, tak Vašiková, tuším, jazdil 125-ky už Európu a viem, že sme boli v to bolo v Rumunsku a ešte niekde, ešte sme boli tuším v Dánsku na Európe a je tak, ako tam sme sa v pohode kvalifikovali a na tých adakoch to bolo tiež super, tam sme, vlastne tam som zavodil aj s Ríšom Šikňom a tam sme vedeli dochádzať tak do 10. miesta, sa mi zdá. Na tých 85-kách. Viem, že keď tam bol napríklad ten Tensfield a také pieskové trate, tak tam to bolo náročné. Tam sa mali problém kvalifikovať, lebo dovtedy na tých 85-kách, keď sme závodili, tak u nás neboli skoro vôbec žiadne pieskové trate. Teda ani som nevedel, že sa niekde na piesku jazdí u nás. Tak toho, z toho sme boli veľce prekvapení, že ak vedia ísť tí domáci tam na tom piesku, tak sme boli radi, že sme sa vôbec kvalifikovali tam, ale potom to bolo dobré. Sú Češi, Slováci zvykli na tie tvrdky, tak potom piesek je prekvapivý, dneska tá kultúra zase sa trošičku zvedá. Pak bol teda prechod na 125-ku, aký to pro tebe bolo v úvozovkách ako na veľkou motorku? To bol taký jedný z tých mojich lepších rokov, lebo zrazu tej 85-ky bola veľká motorka a to úplne inak to perovanie fungovalo. Zrazu, keď bola nejaká jama, tak tá 125-ka to pohode pobrala a tam sa mi išlo dosť dobre tedy. To som tam, neviem, či som nespravil prvé roky aj majstra v 125-ka, aj v Čechách som tedy sa mi išlo dobre, to som, neviem, či tedy sa jazdil ešte aj Čans, tuším. Tak tam som bol, tuším, tretí alebo druhý celkovo za sezónu. Aj v juniorke som tam bol nejako, neviem či do 5-ky, ale neviem či som nebol aj tretí, ako celkovo sezóne. Tam sa mi išlo super. Ale potom mi prišlo nejaké obdobie, že som mal strašne veľa zranení, mal som zápestie zlomené, potom aj členok som si zlomil a bolo to vždy tak, že som už bol pripravený na sezónu, chytilo mi členok v Taliansku, tak som musel ísť na operáciu, mi to dali došrobovať dokopy, tak celú sezónu som jazdil so zlomeným členkom a tak to bolo také všelijaké tie sezóny. A jaký sú pro tebe tie návraty vlastne po tých zranení? Miel si týka vlastne koleno, tak vždycky, když sa zvracel na tú motorku, myslel si na to, že ešte třeba, neviem, tě to môže bolet, nebo tě to bude nejak brzdiť, nebo seš spíš takový typ, co kouká pred sebe a když sedne na motorku, tak vlastne ho nic nebolí. Práve, že v minulosti už ani nepamätám, jak to presne bolo, ale vlastne teraz, jak som mal posledné to koleno, tak ako tie prvé tréningy boli náročné na tomto, lebo to som mal, tuším, to bolo po 7 alebo po 6 mesiacoch na motorke, tak to bolo utrpenie, lebo tá hlava si to ako keby pamätala a chcelo to proste ísť ten plyny ako predtým, ale to telo to vôbec nezvládalo, že ruky tvrdé, nohy tvrdé, všetko, na ďalší deň ma všetko bolelo. Po pár týždňoch sa to dosť zlepšilo, ale ešte som dlho strašne bojoval s tvrdými rukami. A aby som najazdil tie 30-minútové jazdy, tak to trvalo ešte, aby som to zvládol v nejakom lepšom tempe. A když sme u tých zranení, tak vlastne teďka je téma, vlastne je to i v Čechách, mám i mikinu po úrazu, ohledne nejakého pojištění. Je to i na Slovensku, že ti dokáže niekto zajistiť na ten motocross, nebo musíš přijít k doktorovi a říct, že si spadl ze schodu? No tak toto nejako približne na Slovensku, ale našťastie mám tiež poisťovňu z Čiech nejakú, ale teraz ja neviem, ako presne. Asi kooperatívu to ďalej. No tuším, hej. Hej. Lebo tiež je s tým problém, no u nás. Jo, a som schopný vyřídiť to vlastne na Slovensku, nebo musíš třeba do Čech k doktorovi? No práve, že to v pohode, iba ty ako tú poistku posielam vždy do Čech. Jo, ako mám českú poistku, hej. Tak. A kdyby jsme shrnuli nějaký tvý největší úspěchy, co se týká 125, Čechy, Slovensko nebo nějaký ty větší závody?
Tak tam som bol viackrát majster Slovenska, potom som mal, v Čechách som bol tuším tak do trojky, tuším dvakrát. A vlastne tedy sme jazdili aj Európy, tam si už presne tie výsledky nepamätám, ale viem, že som išiel v lokti Európu, tedy sa jazdila tuším iba jedna jazda, alebo tak nejako to bolo zvláštne správené vtedy. A vlastne som išiel juniorku, teda majstra sveta juniorov v Jine. A tam som mal tiež nejaký vpád, ale už presne, ale tam som postúpil našťastie priamo z kvalifikácie a tam som odštartoval nejako do desiny a ešte klasicky pre toho vinienskou lavicou bol ten pitline, tak z boku sa tam obchádzal, tak mi to uchcelo na najazde a skočil som tam do pitlineu, tak som strašne dobitý, si pamätám, že som pre druhou jazdou ešte ladoval ruku. A no to je asi všetko z takých tých úspechov. A v kolika letech si teda přicházel pak vlastně na čtyřtakt? A jaký byl pro tebe ten přechod vlastně? To je takový jiný chod motorů. To si nemohem, na který to byl rok. To no, bylo asi... minimálně 5 let. No, dost to bylo dávno. No jako najskôr to byl hrozný pocit, lebo zrazu z té lehké motoriky jsem přišel na tu, co se jako keby ťažšie ovládá, jakože o dost ťažšia je. A hlavně na těch skokoch, na těch 125-kách, jak jsme přišli z těch juniorských tried, tak to furt vymotané někde, skrebovačky, všetko. A na tých 250-kách, jak si si myslel, že to zložil riditkom o zem, tak proste si letel iba jemne naklonený. Tak to trvalo, dokedy som si na to zvykol. A hlavne aj to brzdenie tým motorom do tých skokov. Tak to bolo strašne zlý pocit do začiatku, ale potom si zvykol na to. Je to tak, ja nie som teda tak skúšený jezdec, ale taký som jezdil 125-ky nebo tyhle dvoutaktní motorky a když som šiel na 4-tak, tak mi prišlo, že furt som bol na řidítkách, že furt, hey. Jako, tam kde si měl ubraný plyn, tak vždycky ten motor tady tě úplne posadil, hey. Na nádrž pomalu. Presne. A to 450-ke to je ešte o dosť horšie. Tam ešte tá ovládateľnosť vlastne. Pustá váha, že jo. No, však na 450-ke som išiel prvé závody. No to som išiel vlastne iba pár závodov a zrovna v Mantovej som išiel sobie na nej. To bol môj debut na 450-ke. Jo, tak to chceš zrovna. Ale ako tam to bolo zrovna super. Ja som, je rýchla tá traj, tak... Hej, a hlavne tá piesková, že ten výkon to docela stratí, že môžeš viac držať tak ako na 250-ke podobne, tak tam ma to celkom aj bavilo. Jak ty to máš teďka vlastne s motokrosem? Ty jezdíš 2 pade, tady v Čechách tě vidím tě na Slovensku. Máš třeba ještě nějaký jiný závody, třeba nevím, Německo zkoušet takhle hodně? No právě jsem rozmýšlel, že by som, lebo já mám ještě 350 na trénovaně, že by som vybehol některé tie adaky, čo jsou podobné tí trati nám, jako Bielštejn a také tie tvrdky. Lebo teraz boli tí dvoje závody tých piesku a tie boli dosť náročné, som pozeral výsledky, znamená náročné sa kvalifikovať do tých mastrov. Tak keď sa rozjazdím, tak určite chcem ísť tie závody. A podľa toho, ako budem na tom, tak uvidíme ďalšie závody o tom. A jak ty to máš vlastne? Ty chodíš teďka do práce, nebo seš influencer, nebo jak ty to máš s tým motokrosem? Seš schopný ako trénovať nejak častejš, nebo to máš ako spousta? No práve, my máme firmu, tam chodím väčšinu, teda som tam a keď potrebujem, tak odídem asi na tréning. Väčšinou tak jeden, dvakrát do týždňa odídem niekde na tréning si, že som napríklad do obeda tam a po obede idem na motorku a ostatný čas som tam. A ty jezdíš vlastne teďka za Rentor. Jakým způsobem oni tě dokážou podpořit v tom motokrosu? Je to spíš v materiálních věcech, nebo si dokážeš i vydělat třeba tím motokrosem? Protože to jako teďka letí, že jako někdo dostane, ale tak jako na chleba se říká. No, jako je to také, že na pokrytě těch nákladů všetkých okolo toho na ty závody a plus něco, nějakých pár eur mi ostane navyše, jako keby na tie závody, ale nie je to nejaké, že by som si dokázal vydelať tým, že potom nemusím chodiť do práce napríklad. Jako to by bolo úplne ideál, ale tak to bohužiaľ nie je. Mne sa mi líbí vlastne, že ty máš spoustu zaujímavých ako sponzorů. Přijde mi, že jsi i na Slovensku trošku ako influencer, nebo ja neviem, jak to cítiš ty, ale máš třeba GoPro, ja neviem, nejaký auta testuješ, nebo tohle, jak si sa dostal k tomuhle, těmhle jako veľkým značkám? No postupne, ja som veľa značiek aj oslovoval sám. A veľa aj tých značiek spolupracovalo vlastne navzájom, že potom ma dohodili tým ostatným vlastne, lebo aj napríklad s tými autami to bolo tak, ja spolupracujem ako s barbermi, čo majú ako keby sieť barbershopov na Slovensku a oni spolupracovali s tými autami a oni ma potom dohodili k ním, tak keď majú nejaké zaujímavé auta, tak väčšinou ich skúšam, alebo keď nejaké promo potrebujú spraviť, tak zoberiem motorku a ideme hneď niečo natočiť. A približne asi takto to je no, s nimi. Ja viem, že to sú otázky trošku i na telo, ale jak to funguje s týmhle firmama? Protože třeba to bude inspirací pro kluky, kteří se třeba bojí tam napsat nebo takhle. Ty ses k tomu dostal a je to o tom, že když máš spolupráci s nějakou takovouhle firmou, tak jsou tam věci, které ty musíš jako dodržovat podle nich, nebo to máš na takový volný noze, že oni, hele dobrý, tady máš GoPro a dělej a občas nám něco pošli, nebo musíš prostě, já nevím, dvakrát týdně nám pošli video?
No s nimi to mám práve tak, že vždy musím niečo posielať, teda nejaké zábery aj pre nich a aj musím ako keby na svoj Instagram a na sociálne siete dávať. A plus ešte niektoré vlastne s tými GoPro dávam aj pre slovenského promotéra na závody zábery, tak oni to používajú do televízie, tak to je pre nich reklama, lebo plus mám ešte aj GoPro helmu od, no, od tejto zimy. Ďakujem, ďakujem. Tak ešte mám aj GoPro helmu, tak to je ešte reklama o to naviac pre nich. Tak je to s nimi super, napríklad s tými autami to mi väčšinou dávajú úplne, že môžem si čo chcem ponatáčať s nimi. Mm-hmm. Ešte majú všelijaké pick-upy, tak to by som chcel nejako od nich vybaviť, že by to bolo super. Proste taká Amerika, že dáš na pick-up hore motorku a po niečo ponatáčaš, tak uvidíš, či to bude dať. A jak oni to mají vlastne s těma sledujícíma, protože ty jako, víš to, jsou lidi, kteří mají 100 000 sledujících, tak u nich to jakoby chápu, že to mají třeba, ale ty jich třeba tolik nemáš, tak hej. Jak to je, koukají oni na to, nebo? Práve, že títo mi ani nepríde, že nie, skôr ich zaujíma, že čo robím, ako fungujem a aký mám, ako postujem tie fotky, ako to vyzerá. A teraz som ešte začal vlastne robiť tie vlogy naviac, od tohto roka tak akože naplno, minulý rok som dával iba pár vlogov. Tak dúfam, že sa to ešte zlepší aj od tej... Takže je to i o tom charizma. Vlastne hej, hej, presne. A jaký sú tvoje plány teda? Teďka sme tady v Pacove, vlastne zítra ste tady druhej mistrák. Jak ty to vidíš? Krásne nám do toho zapršelo. No, teraz to vyzerá super. Dúfam, že budú dobré drážky, lebo nemám rád, keď sú... Vlastne teraz v Veľkých Uhercach bol minulý týždeň závod a tam bola vyšmykaná tvrdka miesto, niektoré zatačky, tak s tým som bojoval. Ale ako drážky mám rád a dúfam, že vlastne toto bude čtvrtý závod môj od toho zranenia a každý závodom to je lepšie, tak dúfam, že v Dalečine som bol tuším 9 a 11, tak dúfam, že sa zase o niečo zlepší, lebo už aj teraz lebo vždy som mal problém s kvalifikáciami a už minulý víkend v Uherciach, tam bol vlastne Steiger, tak s ním sme bojovali o prvé miesto kvalifikácii, že sme sa striedali, tak dúfam, že aj tie kvality už budú lepšie, lebo strašne ma limitovalo to na tých závodoch, že keď som pokazil kvalifikáciu a mal som štartovať niekde z 20. miesta a hlavne na takých tratiach, ako aj tu je vlastne štart doľava, do kopca, tak tá vnútorná strana je o dosť lepšia, tak dúfam, že bude lepšie štarty a takže budú aj lepšie umiestnenie. Po kvalifikácii, ty jezdíš vlastne MX2, co sme zmínili už na začátku a tady je brutálna konkurence, hlavne v Čechách. Jak ty to vnímaš, pretože ty seš starší od tých klukov, bych řekl třeba neviem, o 5 let. Hej. Jak ty to máš s nimi, když prostě ty mladí sú tam pred tebou a ty, no, ja jak... som tady hrozne, ja už tady jezdím dlouho. Presne, a to je vidieť na tých, keď prídu nejakí juniori, vymotané niekde z boku, furt skrebovačky na tých 125-kách stále niekde. Jako je to s nimi náročné držať krok niekedy, ale ako v pohode to je celkom. V tých jazdách. Vnímam, že máš to dobře. Hej, hej. Není to naštosť taký veľký rozdiel, že by to bolo o niečo horšie. A jak vypadá teda tvůj týden teďka, když by sme to tak shrnuli, co se týká tréningu, práce, jak ty to máš? No väčšinou v pondelky, to je po závodoch, tak väčšinou idem do práce a po práci idem buď bike, ale potom vlastne mám fyzioterapeuta a väčšie nejaký wellness alebo sauna a tak. Útorok a štvrtko mám podobné, to idem, že do obeda som v práci a po obede na motorku. V stredy mám takže prácu a niekedy vlastne stredu a štvrtok mám ešte niekedy aj fitko. Podľa toho, či idem na motorku alebo nie. A piatok je znova práca a chystám veci už na závody. Takže každý víkend na závody. No a teraz, jak to bolo, vlastne teraz toto je tretí víkend, čo som na závodoch, tak už som rád, že na budúci víkend je trochu voľná. Uh-huh. A nech si postiham ostatné veci. Uh-huh. Lebo to bolo iba od začiatku týždňa do konca týba si chystal na závody. Ešte sme sa bavili, teď mi napadlo, mluvil si o lokti, co sa týka závodu v lokti, teda je docela dost otevřený i vlastně Čechům i Slovákům, když to tak vezmu, že tam je jednodušší se dostat než třeba někam jinam do světa. Nemáš v plánu třeba tyhle závody zkusit? Hodně lidí tam chodí na ty dvoutakty Evropy. No, já tu teda moc nemám lásky, jinak bych jsem určitě rád išiel. Jako já jsem tam išiel aj MXGP asi 3 roky dozadu, alebo 2 to je. A tedy mi to tam strašně nešlo, to bylo přesně taký podklad, že byš mi kandy na té 4-pady, jsem tam strašně bojoval. A som mal ruky tvrdé z tých jazdcov, jak tam okolo sú zrazu tí, čo pomaly pozerávaš telke a
chceš vypomáhať taký rýchly ako on a oni sa tam jazdia s tebou, tak hneď tvrdé ruky z toho všetko. A práve, že tá trať sa mi moc nepáči, inak by som tam určite išiel. Radšej by som išiel nejakú trať, tú mekšiu, ako napríklad tá Mantová, tá bola ako super na tú 4 pade. Mm-hmm. A tie dvojtakty, dlho som na to dvojtakte nesedel. Je to taký zbiesilý. No, je. Každopádne, keď už sa bavíme o tých motorkách, tak ty vlastne si vozíš svojho mechanika. Co si schopný třeba si sám udělat doma v tom týdnu na tým motorce a co necháváš třeba nejakým mechanikom iným? No práve, že ja si cez týždeň chystám motorky sám. Uh-huh. Iba keď potrebujem niečo, keď je nejaký väčší prúser, tak zavolám mechanikovi, aby mi prišiel pomôcť, ale väčšinou si to chystám sám, vlastne ten pondelok si nachystám hneď, aj umiem si všetky veci po závodoch a nachystám si ako keby motorku už aj na víkend. A co se týká nějakého zásahu, třeba nevím, do motoru nebo něco takového, to děláš taky nebo? Právě, že to keď tak zavolám mechanikovi a on mi s tím pomůže, ale našťastie většinou ty motorky obměňám, že aby tam nemusel být ten zásah na motorky a radšej ich obměňám častější a potom aj v lepším stavě ich predávám. Když máš vlastně kámoše tady mechanika na trati, seš na něj ostrej nebo jak to máte domů? Právě, že v pohodě úplně, já jsem kluďa z těchto věcí, hej. Dobrá, super, hele, tak já ti děkuju za příjemný rozhovor a držím palce na zítra, paco. Ďakujem.